Čaute ľudia, tu je Brek, dneska sa stretávame u ďalšieho videa. V dneskešom videu budeme robiť zvieratá z plasteliny alebo nejaké veci, alebo proste čokoľvek. Takže prvé, čo urobíme, je žaba! Dobre, nezabudni like, odber, nezabije ťa to a je to zadarmo. Daj aj odber mojej mamine, ktorá sa volá Lubomíra Hanková alebo Bartošová, to neviem. A vlastne tak. A ideme na vec. A ešte jednu vec. Ukážeme vám, až keď to bude urobené preto, lebo nechce sa mi to celé točiť, ale nejaké vám ukážem, ako to dizajnujeme. Počkaj. Takže prvá bola teda žaba. No takže prvý ide Matúško. No, moja žaba vyzerá takto, je krásna. Tu vzadu má hnedý flak, lebo mi nevyšla plastelina, sa nám troška zmiešala. Počkaj. Mám veľký úsmev. To je asi všetko. Teraz je na rade Maťo. Tak teraz som na rade ja. Takže moju žabu privalili nožničky. Ale ukáž, jak vyzerá. Krásne. No vie vidieť, že ju trošičku už... Tie nožničky daj preč. Jaj. Nožničky, no tak to je taká placka. Daj to preč. Krása. Lepšie to vypadá s nožničkami však. Tak to Dobre, napíšte do komentáru, že koho je krajšie. Či napíšte do komentáru M alebo B. Nie takto. Ideme na ďalšie. Joj sem. Ďalšie budeme robiť Garfielda. Klasika, prvý ide Matúš. Tu je môj Garfield. Má úsmev, červený nos. Takto krásne ocás. Pardon, spadol mi na. To je asi všetko. Proste klasický. Toto podľa mňa vyhrám. Ja. A má to taký krásny. A podobá sa na žabu. A toto daj hnusné, je toto tu pôjde. Dobre, ide ďalší. Môj Garfield. This is my pipi. To zniešať. Takže Garfield môj. Toto vypadá divne. A to ešte viac dievčatá, ja to dám sem proste. No, ideme na ďalšie a ďalšie sa bude robiť, čo? Medveď! Tak teraz pre zmenu začnem ja, aby on furt nebudeme sa po dvoch striedať. On si tam niečo, čo je to? Aha, to je detail k tomu, kto sa s nevšimol, že si robil takto. Joj! On tam ukázal aj ten detail. Môj medvedík má takýto chvostík pekný. To je môj a vypadá troška ako mackouško. Dobre, si na rade. To je môj medvedík, je taký krásny, má uška, chvostík, máte kúkať, jak vyzerá chvostík. Ja ho tu položím a ešte mám aj jeden detail, šteli z ktorého vyteká aj med. Ja ho tu položím. Aby si mal takto. Áno. Nie, tak nič. Dobre, ideme na ďalšie. Čo bude? Asi prasa. Dobre. Tak ja si myslím, že to určite ja vyhrám. Zatiaľ moje vypadá oveľa lepšie ako realisticky. No toto prasa neviem. Toto volá mňa vyhral. Vypadá trocha ako bouchal. To ja mám práve ho aj s klobúčikom, taký riadne prasa, to je z 3 prasiatok. Neurobil som domček toho, okolo plastelíny nemáme, ale to je jedno. Netoč tým. Dobre, na ďalšieho ideme robiť psa. Áno, psa. Ja budem mať čierneho pitbulla a Maťo bude mať asi, ja neviem. Neviem ani ja. No, ideme ich postaviť. Ja idem. Je to taký malý pes, nemá chvost, on je taký čierny, on má hnedé uška krásne, ale teraz nemá chvost, lebo ja neviem. Ja zaspievam môj hafa. Baby, ty si hafom, baby, ty si